Je pravdou, že KDH je dnes v opozícii, chce byť veľmi jasnou opozičnou stranou s tvrdou kritikou vlády. Na druhej strane je zodpovedná svojim voličom za presadzovanie svojho programu. Čiže z tohto pohľadu, že chceme posúvať tento štát dopredu, tak pre nás neplatí zásada, čím horšie pre teba, tým lepšie pre mňa. Čiže čím horšie pre koalíciu, čím viac sa potkne, čím viac chybu robí, tým sa my budeme viac vytešovať. Nie, my proste chceme upozorňovať. Toto nie je správny smer, tu nejdete dobrou cestou, ale ak sa niektoré opatrenie javí ako prospešné pre občana a aj pre nášho voliča, tak jednoducho ho podporíme. A tak treba vidieť všetky návrhy, kde sme v posledných týždňoch hlasovali tak, čo nám niekto možno dnes vyčíta. Ja každé jedno hlasovanie viem veľmi presne vysvetliť. Či už sú to medvede, tam jednoducho sme prišli s alternatívnym riešením, pretože to, ktoré bolo na stole zo strany vlády a vláda nevedela 3/4 roka, aj napriek tomu, že vďaka tejto téme sa mnohí dostali do Národnej rady, nevedeli prísť s reálnym riešením. My sme to predostreli po konzultáciách s odborníkmi, čiže nie je to vycúcané, nie je to administratívne riešenie, nie je to kabinetné riešenie, je to veľmi praktické. Pozor, nie je to trvalé riešenie. My stále opakujeme, to je len na riešenie, na hasanie požiaru, ktorý tu dnes je. Sa tá akutná situácia vyriešila? Presne tak, čiže je to krátkodobé, tak sme to komunikovali aj ministrovi. Minister si toho je plne vedomý, čiže to nie je trvalé riešenie, čiže netreba ho ani takto vnímať.